Takže ahojte, ja sa idem sem korčulovať a idem sa teraz. Takže, a treba nám hlavne túto prilbu. A my sme sa prišli korčulovať do Brezna. A tu je aj ihrisko také. Môžu tu byť bicykle aj kolobežky. Aj všelijaké veci. Ale máte tu hlavne veľa priestoru. No a môžete sa hociakoľvek krúcať, ale hlavne musíte dávať pozor, lebo semafor má 3 znaky. Červenú, oranžovú a zelenú. Tu môžete oddychovať. Napríklad toto je to ihrisko. Musím vám povedať, pozor na slnko, hej? Teraz napríklad svieti červené, hej? Musíte stáť. Dobre, môžeme. Tu je ihrisko, hej? Dobre, teraz odchodíme. Tu sú strojy. A tu je ďalšie ihrisko. A teraz idem si oddychnúť. Musíte sa vždycky pozrieť dopredu a doľava. Takto budete chodiť. Potom tam je koniec. A teraz ideme na loď. Toto sú schody. Musíte prejsť ďalšie schody. A tu ste hore. Máte tu loď. A pôjdete dole. Zase dole. Tu môžete ísť zase na spad. Potom takto. Vidíte. Potom tu máte ďalšiu loď a zase pre malé deti. A môžete tu úplne tu byť. Zase dole. A môžete máte šmakačku. Tu potom máte takéto preliesky. Tu máte pieskovisko, tu môžete mimo stať a sa hrať. A tu môžete tiež také trojité. Práve sme na zmrzke. Ja mám jahodovú, Kejka tiež bielu čokoládu. Ona má bielu čokoládu. Práve sme dorazili do Opéna z Moskvu z
korčuly. Kopček stojí 1 euro. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dajte